Dnes, 14. februára 2024, sa dožíva 70-ky legenda košického, slovenského, ale i svetového hokeja Vincent Lukáč. Vinco, ako ho všetci poznáme, odohral za HC Košice svoj prvý zápas medzi seniormi v sezóne 1971-72. Dokopy strávil vo svojom materskom klube 13 sezón. V týme Dukla Jihlava, v ktorom odohral jednu sezónu, sa tešil zo svojho prvého a jediného titulu. Vo svojej zbierke má dve zlaté a dve strieborné medaily z majstrovstiev sveta. V drese Československa sa zúčastnil aj dvoch olympijských hier. V roku 1984 získal v Sarajeve striebornú medailu. Bol obávaným kanonierom, vo federálnej lige skóroval 393 krát a stačilo mu na to 513 zápasov. V Košiciach vytvoril obávaný útok s bratmi Imrichom a Jozefom, v drese Československa s Igorom Libom a Dáriusom Rusnákom. Doteraz drží rekord v počte gólov i bodov za HC Košice v jednej sezóne a je aj najlepším strelcom klubu v jeho histórii. Vinco, všetko najlepšie.